Pozor! Je to tu! Už tento mesiac sa vidíme v Lililande. Čo vás čaká? No predsa Kristian, Alex a jeho tým, majstri zábavy. Prídeme vás roztancovať, rozosmiať a priniesť nezabudnutelný zážitok. Prekvapenia máme nielen pre deti, ale aj pre rodičov a starých rodičov. Tak dnes sa doma, ale príď do Lililandu, nech je parket plný. Majstri zábave pre vás chystajú bohatý program. A pozor, nezastavíme sa, do Lililandu zavítame aj ďalšie mesiace. Tak nech ti neújde žiadny tanečný krok, lebo garantujeme, že doma toľko srandy nezažiješ. Zober rodinu, kamošov, každého, koho máš doma, a vidíme sa v Lililande. Kristian, Alex sa vás už teší. Toto bude vyprkaj nálož, do režegie a radosti. Lililand, Lililand, skáčem, bežím, som tam rád. Lililand, Lililand, zábava je tu non-stop. Majstri zábaviek pre vás chystajú bohatý program. A pozor, nezastavíme sa, do Lililandu zavítame aj ďalšie mesiace. Tak nech ti neújde žiadny tanečný krok, lebo garantujeme, že doma toľko srandy nezažiješ. Srandy nezažiješ. Zober rodinu, kamošov, každého, koho máš doma, a vidíme sa v Lililande. A vidíme sa v Lililande. Kristian, Alex sa na vás už teší. Toto bude berek tak nálož, energie a radosti.